Dobré ránko vám všetkým prajem, dúfam, že ste sa všetci fajne vyspinkali. Ja som teda dobre nespala, pretože som musela spať na chrbte a na chrbte normálne neviem spať. No ale nevadí, musím si začať zvykať, keď chcem jedného dňa byť tehotná. No a teraz sa idem stretnúť s kamarátkou. Včera, keď som bola na botoxe, mi písala, či by som ju mohla tiež objednať. Chce si dať vyhľadiť len tieto vrásky hnevu. No a ešte predtým, ako na to pôjde, si ideme dať spolu raňajky. Keď som sa vrátila domov, našla som si Herbalife. Niektoré produkty mi ako darček na Vianoce zaplatila moja rodina. Ak máte záujem taktiež si objednať nejaké produkty, tak kontaktujte moju sestru Katku cez jej Instagram alebo jej napíšte mail. A teraz počúvajte. Toto ráno, keď som sa stretla s kamoškou, som si uvedomila, že nemám nakúpené ešte žiadne darčeky a o týždeň sú tu Vianoce. Najbližších 7 dní budem pracovať. Sice my veľmi nie sme na darčeky, ale každý rok hráme hru Bad Santa, takže musím niečo kúpiť aspoň na to. Teraz rýchlo utekáme s Pablom do nákupného centra, dúfam, že niečo nájdem. No a chcela som sa vás opýtať, či si myslíte, či nakupovanie sa považuje ako športová aktivita. Pýtam sa vás to preto, keďže doktorka mi po včerajšom botoxe odporúčila aspoň 2 dní nešportovať. Keď už tak, radi dávame praktické dary. Preto sme premýšľali nad týmto držiakom pre Pablových rodičov, ale nakoniec sme im kúpili nový príbor. No a takto nejako vyzerá austrálsky vianočný outfit. Samozrejme, že som nemohla zabudnúť aj na môj vlastný vianočný darček, čím boli opäť raz kozmetické produkty. Zakriem si takto tú moju vyrážku, už sa vám určite na ňu nechce pozerať. Tak nakoniec som nebola až taká kreatívna, kúpila som len takýto zľavový kupón do jednej sieti supermarketov tu v Austrálii. Takže hoci kto toto vyhrá, si môže vybrať čokoľvek, čo bude chcieť. A pred Vianocami a začiatkom nového roka si treba auto pekne vyumývať. Práve som si na brade objavila menšiu modrinku, ktorá sa mi robí po včerajšej injekcii. Dnes mám deň prania. Bohužiaľ apartmán, v ktorom s Týnom bývame, nemá práčku. Aj preto sa do práčovne musím trepať 1-krát do týždňa s ťažkými taškami. Keďže si navyše beriem aj uniformy do práce. Chvála Bohu, pračky dosť rýchlo vyperú, ale tým, že mám toľko veľa prádla a nemala by som si ho kde povešať, tak si ho tu rovno hodím už aj do sušičiek. No a potom to ešte všetko dotrepať domov na druhé poschodie bez výťahu, keďže ani ten nemáme. Čaute, tak máme tu stredu, dneska mám voľno, myslela som si, že budem musieť robiť až do soboty, ale dala mi dneska voľno, v sobotu ráno musím ešte robiť, ale nevadí, už potom budem mať večer voľný, Vianoce a potom budem mať týždeň dovolenku, už sa tak teším. Ešte som vám chcela ukázať, akurát som natáčala jedno video a úplne mám vysušený nos, toto všetko. Teraz posledné 2 dní som mala brutálne alergie, v kuse servítka v nose, tieklo zo mňa bláznivé. Dúfam, že sa jedného dňa toho zbavím, lebo už fakt mám toho plné zuby. Máme tu 6 dní po procedúre a pekne vidno, ako mi ten botox funguje. Ešte stále viem, ako tak hýbať obočím, ale vôbec žiadna vrástka hnevu tam nie je. Toto tu mám pekne zdvihnuté
Keď prižmurím oči, nič sa mi to tam nekrčí. Líca super. A toto vám chcem ukázať, pozrite sa. Brada. Trošku tam mám ešte tie hrbolčeky. Ona mi odporúčala 20 jednotiek, ale ja som povedal, že chcem len 10. Nechcelo sa mi platiť zase toľko peňazí za to. Ale funguje to. So I got rid of my makeup and now we met with Pablo on the beach. We didn't meet in the beach. Okay, you didn't meet. Don't lie to your customers. Okay. Customers. You are all my customers. Okay, so what is it me? My hair? Thank you for disturbing my video. Oh no, this mother. So I got rid of my makeup and now Pablo and I are spending a bit of time on the beach. Today finally was a warm day. It's almost over. It's 6 p.m. but still is pretty nice and warm. And I wanted to ask you what you gonna give me this Christmas. Lamborghini. Okay, thank you. So that's not gonna be a surprise then, but anyway, Lamborghini sounds good. What color? Bread. Bread? Bread, yeah. So it's gonna be like a crust of the bread or like inside? Crust. So brown, like a sheet, yeah? Yes. Oh, it's okay. I can paint it. And then, so we're gonna be super busy during the Christmas break. We got so many invitations. What we gonna do? Go to the invitations. Go to all of them? Yeah. We have like 2 parties each day. No, you. The game. We got too many, yeah. I'm gonna go to the parties, so I'm not gonna relax. I wanted to relax on my holidays, but parties sounds fun. We're gonna catch up with our friends, your family. Sounds good.